Prekvapilo ma, že nechty starších ľudí rastú dlhšie a hrubšie, čo sťažuje ich strihanie, ale sú aj náchylnejšie na poranenie. Tak som rýchlo schmatla svoj novokúpený elektrický pilník na nechty, aby som ho vyskúšala. Hoci to bol impulzívny nákup, bola som milo prekvapená, ako rýchlo mi strihal nechty, stačilo jednoduché zatlačenie a otočenie, je taký užitočný. Naozaj ľutujem, že som si ho nekúpila skôr. Pozor, seniori nad 50 rokov, vždy vás trápi strihanie nechtov. Hrubé a tvrdé nechty sa ťažko strihajú, tradičné klieštiky na nechty sú tupé, čo často vedie k nerovnomernému strihu, dráždeniu pokožky a zanechávaniu odrezkov nechtov všade. A nechcete trápiť svoje deti. Tieto elektrické klieštiky na nechty C2TVU tieto problémy dokonale riešia, nie je to len vychytávka, ďaleko prevyšuje staromódne klieštiky na nechty. Používa vysokorýchlostné čepele zo zliatiny hliníka a tichý motor, vďaka čomu si ľahko poradí s nechtami na rukách, nohách a dokonca aj s hrubými a tvrdými nechtami na nohách, taktiež disponuje funkciou automatického strihania a leštenia jedným tlačidlom, vďaka čomu sú nechty hladké a rovné. Zakrivený dizajn čepele a bezpečnostné prvky sa automaticky zastavia, keď sa čepeľ priblíži ku pokožke, čím sa zabráni prehriatiu a zraneniu a zaistí sa bezpečnosť starších ľudí a detí. Ešte premyslenejšie je, že má zabudovanú zbernú nádobu na odstrihnuté nechty, ktorá čisto a hygienicky zhromažďuje všetky odstrižky, čím sa zabráni roztrekovaniu a uľahčuje sa čistenie po použití. Vybavený je tiež kompaktným nočným svetlom pre pohodlné strihanie nechtov v noci a ľahko sa prenáša. Plne automatický dizajn umožňuje 30 použití na jedno nabitie a pohotovostnú dobu až 6 mesiacov, vďaka čomu je vhodný pre celú rodinu. Rozlúčte sa s manuálnymi nožničkami na nechty, obyvatelia miest už začali používať moderné elektrické nožničky na nechty. Vyskúšajte ich a uvidíte, aké sú dobré. Pridajte si jeden do svojho domova, ušetrí